Milí priatelia, sledovatelia môjho YouTube kanálu, pozdravujem vás v nedelnom príhovore. V poslednom júnovom vydaní ste mali možnosť vypočuť si spomínanie Jana Sirackého mladšieho na svojho otca a najmä na jeho utrpenie, ktoré opísal v časopise Nedelná pravda článku pod názvom Mreže zahlásanie lásky. Uznávaný lekár a klinický onkológ Jan Siracký bol členom Medzinárodnej akadémie cytológov, nositeľom slovenskej a československej štátnej ceny a ceny britskej kráľovnej za vedecký pokrok. Okrem uvedeného, doktoria napísal celý rad príhovorov pre slovenský rozhlas, ktoré boli neskôršie aj knižne vydané. V Kompas v Bárskom Petrovci sme vybrali a nahrali celý rad tých relatívne krátkých, ale zmysluplných článkov. Tri z nich zaradím do júlových nedelných príhovorov a ostatné si môžete pohľadať na mojom YouTube kanáli. Prajem vám nerušené počúvanie. Na pohrebe britskej princéznej Diany čítala je sestra krátky text neznámeho autora. Čas je príliš pomalý pre tých, ktorí čakajú. Príliš rýchly pre tých, ktorí sú v strachu. Príliš dlhý pre tých, ktorí sú v smútku. Príliš krátky pre tých, ktorí sa práve tešia. Ale pre tých, ktorí milujú, je čas väčnosť. Čas je priateľ, čas je nepriateľ. Čas vytvára pohodu aj tieseň. Nadbytok času vyvoláva nudu a zabíjanie času. Je čas konkrétny, sekundy, hodiny, dni a je čas, ktorý je už mimo našich predstáv, svetelné roky a je čas väčnosť. Naše srdce má svoj časový rytmus, náš život má svoj časový limit. Apoštol Pavel v liste Kolosanom povzbudzuje každého z nás Vykupujte čas. Anglická Biblia má formuláciu Make the most of every opportunity. Čiže Využite každú príležitosť. Príležitosť pre rozdávanie lásky, radostnej zvesti Evanielia a nádeje. Naším každodenným problémom je stratený čas. Hľadanie a nachádzanie strateného času. Známy britský spisovateľ James Hilton tento problém hľadania a nachádzania strateného času rieši v svetoznámej románovej kompozícii s titulom Random Harvest, titul, ktorý sa dá ťažko preložiť. V českom preklade knihy použili titul Nalezená léta či Najdené roky. Kniha bola preložená do mnohých jazykov a v niekoľkých verziách aj sfilmovaná. Dejová fabula tejto novely je strata pamäti mladého britského dôstojníka po explózii granátu vo frontovej línii. Opisuje stratený čas hlavnej postavy a obdobie zúfalej snahy o dorozumenie sa s ostatným svetom. Žijem, pracujem, ale som sám. Niekto ma určite mal rád a ja som niekoho miloval. Nikto mi však nevie povedať, kto som a odkiaľ som prišiel. Veľmi sugestívne je podané postupné tápanie, dotyky a nachádzanie dejových súvislostí, kontinuity a plnosti prerušeného času života, rozmýšľanie nad strateným časom a nájdeným časom. My ľudia sme takí, že k životu nutne potrebujeme nádej, v niečo dúfať, na niečo sa tešiť, na niečo sa spoliehať, v niečo veriť. Túžime po láske a nádeji. V onkológii vždy proti sebe stoja strach a nádej. Nádej je silný protiliek na strach. Nejako dokázať veriť aj tvárov tvár bez nádej, aj keď skoro každý dôkaz svedčí proti nádej. Vykupovať čas je vlastne rozdávaním nádeje. Nevždy uspieme. Niekedy narážeme na akúsi nedefinovateľnú bariéru u pacienta, ktorú nevieme prekonať. Pred nejakým časom prišla do poradne mladá, 26-ročná pani, ktorej pred krátkým časom operovali zubný nádor prsníka. Chcela počuť, čo všetko ju čaká, aká bude ďalšia liečba, možné komplikácie, sprievodné ťažkosti súvisiace s liečbou a hlavne šanca na vyliečenie. Počúvala moje vysvetlenie, ale ja som cítil, že sa mi nedarí dostať sa k nej bližšie. Stále bola medzi nami akási bariéra. Nebolo to zúfalstvo, ani plač, ani smútok. Mladá žena registrovala, čo hovorím, ale vedel som, že som ju v ničom nepresvedčil. Celé týždne ma prenasledoval pocit, že som vlastne nedokázal povzbudiť a pomôcť jej prekonať kritické obdobie bez nádeje. Iný mladý muž bol veľmi úspešný manažér v zahraničnom obchode. Mal rakovinu plúc, veľmi pokročilú formu. Nádej na vyliečenie bola veľmi malá poslali ho za mnou jeho priatelia, aby som mu dodal nádeje. Jeho predstava nádeje bol úplný a absolútny návrat do všetkých predošlých profesionálnych a životných aktivít. Ale pre neho bola reálna nádej len pomalý návrat do veľmi redukovaného spôsobu každodenného života. Moja formulácia nádeje nebola pre neho priateľná. Neúspel som. Pred niekoľkými mesiacmi som sa ocitol sám ako pacient na chirurgickom oddelení. Po menšom operačnom zákroku som čakal na výsledok histologického vyšetrenia. Samozrejme, po rokoch strávených v onkológii naša profesionálna deformácia je očakávanie najhoršej eventuality. Čakanie na histologický verdikt je stresujúce bol som uzavretý do seba, nedíval som sa okolo, nič som nevidel. Rádové sestričky na oddelení v dobrej snahe poslali za mnou františkánskeho duchovného, ktorý robila psychologickú pomoc na oddelení. Prišiel za mnou inteligentný mladý muž a vyzval ma, aby som rozprával. Tak som začal očakaní na histologický verdikt, a potom o rokoch strávených na onkológii, o linke pomoci, o pacientoch, o práci na operačnej sále a v laboratóriách. Rozprával som skoro hodinu. On ma len počúval. Potom som sa ospravedlnil, že tak veľa rozprávam. Mladý muž vstal, podal mi ruku a veľmi mi poďakoval za povzbudenie do jeho ďalšej psychosociálnej práce. Ja som mu poďakoval, že za mnou prišiel. Obidvaja sme precítili vzájomné povzbudenie do ďalších dní. Vykupujte čas. Využite príležitosť. Veď mnohí ľudia potrebujú možno práve vás. Hazardovanie s časom, nuda a zabíjanie času, nenávratne stratený čas, honba za tzv adrenalienovými situáciami, riskovanie života pre reklamu, popularitu, prchavú slávu. Vo Švajčiarsku sa nedávno objavili veľké billboardy. Sugestívna fotomontáž, ohromnou rýchlosťou rútiaci sa motocyklista s krásnym textom. Gib deinem Schutzengel eine Chance. Čiže? Daj šancu svojmu anielovi strážnemu. Vo vstupnej hale vojenskej nemocnice v Netli v južnom Anglicku je pôsobivý veľký obraz. Scenária lúčenia kráľovských gardistov v nádherných červených uniformách pred odjazdom do vojny: lúčia sa so svojimi najbližšími, manželkami, deťmi, rodičmi. Scéna sa odohráva na železničnom nástupišti, v pozadí je vlak pripravený na odchod. Celá atmosféra obrazu je poznamenaná viktoriánskou romantickou sentimentalitou. Nádhera uniformiem tak trochu glorifikujúca armádu. Na štítku pod obrazom je názov Farewell. Z Nič viac. Pod týmto štítkom je priložený text, o ktorom si každý myslí, že detailnejšie popisuje scénu obrazu. Sú to však len stručné čísla. Citujem. Posledné s Bohom to bolo pre 785 tisíc v Krymskej vojne, 450 tisíc v USA vo vojne sever proti juhu, 2 milióny ľudí v prvej svetovej vojne, 4 milióny ľudí v druhej svetovej vojne tieto milióny chlapcov, vojakov vlastne nedostali šancu. Ich čas im bol ukradnutý a nenávratne stratený. Nikdy nebudeme vedieť, čo všetko sa stratilo. Koľko lásky, dobra, krásy, šťastia. Pomníky a pochybná gloriola hrdinstva nenahradí to všetko stratené. Vykupujme čas. Čas je príležitosť pre rozdávanie a mnohí ľudia potrebujú možno práve vaše pohľadenie, vaše láskavé slovo, váš úsmev. Niekoľko minút vášho času. Zo starého kalendára mám odloženú krátku modlitbu. Rád sa k nej vraciam. Pane, ty, ktorí si mimo času a priestoru, Ty sa usmievaš pri pohľade na nás, ako zápasíme s časom a putujeme sem a tam a často blúdime a hľadáme, aké si šťastné miesto. Ty dávaš každému potrebný čas aj miesto, aby mohol vykonať, čo od neho očakávaš: rozdávať lásku a nádej. Ale čas sa nesmie strácať. Lebo čas je tvoj dar. Ale dar pominutelný, dar, ktorý sa nedá uskladniť. Vykupujme čas.